Fakulta chemickej a potravinárskej technológie je jednou zo 7 fakult Slovenskej technickej univerzity. Za viac ako 70 rokov vychovala vyše 16 000 absolventov prakticky vo všetkých oblastiach chemického a potravinárskeho priemyslu. Dá sa povedať, že Fakulta chemickej a potravinárskej technológie je lídrom medzi technickými fakultami, o čom svedčí aj dlhodobo prvé umiestnenie v rebríčku ARA a takisto aj kladné hodnotenie akreditačnou komisiou. Dá sa povedať, že fakulta pokrýva prakticky kompletne celé spektrum chemického a potravinárskeho priemyslu. Máme u nás 9 ústavov, ktoré zabezpečujú základný, ale aj aplikovaný výskum v oblasti chémie, chemickej technológie a potravinárstva. Fakulta je úspešná aj pri získavaní nielen študentov, ale aj projektov, pričom technické vybavenie chemických laboratórií sa neustále zlepšuje. Budete mať možnosť to vidieť, že naši učitelia a výskumníci dokážu riešiť aj tie najzložitejšie úlohy. Sme zapojení do medzinárodných projektov, sme úspešní pri získavaní medzinárodných, ale aj domácich grantov. Čo sa týka výstupu publikačného, fakulta veľmi dbá na to, aby naše vedecké výstupy mali tú najvyššiu úroveň, aby boli dobre citované v zahraničí, aby naše publikácie boli v tých renomovaných databázach. Treba povedať, že štúdium na našej fakulte je náročné. Je to fakulta, ktorá nevyrába nezamestnaných. Prakticky všetci naši študenti po skončení sa umiestnia.